všetky túto potetok. Ukáž čas, aby sme mali z dokumentov. Poďte, ale nesmie. Odtiaľ toto všetko môže žiadať. Ukáž čas. Čo? Čas na stopkách. No, 10.04. Ja ho mám, ja ho nevidím. Naľavo. Pozor, Jaru, halo. Zadu je, aha, pozor. Iho. Tlač ľavu. Poď. A tloč, tlač mierne. Netreba. Dobre, lebo ideš proti vetru, vieš? Baterky ti vydržia? Pravda. Tak poď, rád si budeš druhá. A mierne sme zakufrovali, no, až sme mali... No, všetko to bude zväčšené. Poď bližšie, aby si nemusel ďaleko chodiť. No a už poď dolu. No, Jarušku, gratulujem ti k prvému súťažnému letu. A Maxo, hneď na začiatku. Jarušku, máš zapnuté, pojedeš hore, poď. Dobre.